Som rád, že sa stretávame a vieme sa porozprávať o tak dôležitej téme, ako sú trestné činy. Vnímajme, čo sa deje okolo nás, možno môžeme niekomu pomôcť. Násilie sa dostáva do centra našej pozornosti rôznymi spôsobmi. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Čo robiť v situácii, keď je váš kamarát v škole šikanovaný? Ako postupovať pri riešení kyberšikany? Kto je obeťou diskriminácie? Ako sa cíti obeť sexuálneho obťažovania na verejnosti? Čo je to kybergrooming? Ako komunikovať s obeťou sexuálneho zneužitia? Ako sa na človeku prejavujú následky domáceho násilia? Ako pomôcť žene, ktorá zažíva domáce násilie? Čo je to obchodovanie s ľuďmi? Prečo je izolácia seniorov nebezpečná? A prečo sú seniori častými obeťami podvodníkov? Ako muži rozprávajú o násilí páchanom na nich? A ako sa cítia deti, ktoré rodičia doma zanedbávajú? Buďme viac vnímaví a všímajme si svet okolo nás. Možno sa aj vo vašom okolí nájde niekto, kto potrebuje pomoc. Zdieľajte tieto videá s tými, ktorí to môžu potrebovať.